Ja som ten najlepší kuchár z Partizánskeho, takže žiadny super ma neporazí. Toto neviem, jak mám pomenovať, či to je grc, či to je omáčka, či to je cibula. Totálne nevýrazná, neochutená. Mne tá nátierka veľmi chutila a všetku tú zeleninku som chcela zjesť. Ale včera cez teba neprešlo nič. Bože, ja už si musím. A dneska počuj, toleruješ všetko? Zlatka, ja iba tebe chcem povedať, že viem, aké meso podávam. Áno, vidím suché. Tu? Tak sa nauč krájať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.